jak ja. Majú dosť či ty. Jakub. No, čo? Zabíjaj cez steny, Jakub. Nemáš VHčko? Až tak fest mám zabíjať. No a? Nefunguje to. Nefunguje. Zabijem Trigra, Raky. Wallhack. 4 raky. Tam na jednotku, Spinbot nemám bojeplať v tejto verzii. Trigger mi stačí. A podľa mňa Spinbot je dosť na hovno, podľa mňa akože. Jako prehlo! Kde je aimbot? Wallhack aimbot. Všetko proste naraz.